Bože, toto keď uvidíš zase Adela, to si zase vypočujem. Peko, netočíš to však ešte? Jasne, že točím. To je chrapom. Nie, fakt? Nevidím červené. Ja to nemám. No počkaj, tak stopni to raz, či to si stopni. Kamera sa stopnúť dá, ale Tomáša Bezdedu s jeho tanečnou partnerkou Mirkou nič nezastaví. Najmä keď má dosť priestoru na poriadny rozbeh a skok. Bolo to ťažké kolo pre mňa, lebo to držanie tela a behať po tom pódiu, jak také konie, tak fix to. Ty si sa cítila ako kôň? Nie, ale vieš, to je také smiešné. Ja som sa ako kôň necítila. Tak ja aj potom. Bolo to smiešné kolo pre mňa. Ideme, Domino. Zatiaľ to nevyzerá, že by toto kolo bolo iné. Tomáš určite dostane šancu dobre sa pobaviť. A my s ním. Ty si taká jemná ako... Čak ťa polamem v tom džajve. Mirka, nechcem ťa skákať teraz. Už? Áno! Už je neskoro. Bo ja sa fakt bojím. V škole na telocviku sa tejto disciplíne, Mirka prepáč, hovorilo skok cez kozu. Len neviem, ako sa tomu hovorí, keď nejde o telocvik, ale o prvok na tanečnom parkete. Ale snáď sa to dozvieme od poroty. 3, 4, 5, 6, 7, 8, raz, 2, 3, 4, 5, 7, 8. Vyzerá to, že sa máme na čo tešiť. A ja som ešte povedala minule, že jive ti ide najlepšie. No, však... To si ty pripravil, ako ty si choreografiu pripravil. A dneska som už povedala, že už to lutujem. Už to lutuješ, čo? No, lebo však to uvidíte, však keď som začal robiť... Ale nie. No, ostalo to však? Nie. Nie, že? Nie. Tanec Jive zatancuje pár z SMS číslom 9932. Spevák Tomáš Bezdeda a jeho tanečná partnerka Mirka Kosorínová. Dámy a páni, Jive. 3 o'clock, 4 o'clock, rock. 5, 6, 7 o'clock, 8 o'clock, rock. 9 o'clock, 12 o'clock, rock. We're gonna rock around the world tonight. The place won't be home. We'll have some fun with the friends who fun. We're gonna rock around the clock tonight. We're gonna rock, rock, rock the clock tonight. We're gonna rock around the clock tonight. When the clock strikes 2, 3 and 4, and the band slows down, well, we have one more. We're gonna rock around the clock tonight. We're gonna rock, rock, rock the clock tonight. We're gonna rock around the clock tonight. Tomáš Bezdeda a Mirka Kosorínová. Pár, ktorého SMS-kové číslo znie 9932. Ďakujeme pekne. Nechám vás trošku ešte vydýchať, ale len tak sucho teraz skonštatujem, čo si možno už diváci všimli, že keď pozerám po tvojich bokoch, Tomáš, že tebe bodkovaný vzor zjavne imponuje na partnerke. To je fanúšikovský dres toto. Aha. Odkúkala. A Mirka, pre teba mám otázku dnes. Vravala si, že Tomáš je v jive dobrý, tak
Naplnil tvoje bodkované očakávania? Ja si myslím, že naplnil. Horšie, že ja som sa tam pomýlila. To si nikto nevšimol, aspoň ja nie. Vy áno? A ja som mu to skázila. Nič si neskazila, fantasticky ste boli, ale porota tiež musí ešte niečo povedať, tak nech sa páči, dávam vám priestor. Tomáš, na to, že o sebe hovoríš, že si drevo, to bolo veľmi dobré. Ďakujeme. Snáď by som trochu išlo to, ešte išla by som cez tých 100%. Na 120. Treba, Drive, hej. ešte ten tam to dať, rozbrať. A jednu radu s tou nohou. Viem, že si sa vzdialil od partnerky, mal si strach, aby si náhodou o ňu nezavadil. Nesnaž sa zdvihnúť tú, ktorú dvíhaš, ale choď nižšie na tej, na ktorej stojíš. A dosiahneš ten efekt. Ja k tomu len toľko, že bol to pekný výkon, rock'n'rollové prvky boli zvládnuté veľmi dobre, myslím, že aj diváci to ocenia. Čo mi tam ale trošku chýbalo, tak v tom základnom kroku jiveovom, taká tá synkopa, swing, to by sa žiadalo, takže pre budúcnosť trošku zlepšiť. Ale inak myslím, že to bolo pôsobivé. Ďakujeme. A majú dlhšiu tú kravatu. Idem ja? Áno. Veľmi správne povedali všetko. Slušné. Počúvam. Ako nebolo to zase nič moc, ale slušné to bolo. Ešte tam naozaj chýba energia. Ako už nemáme vyúranú myšku. Naozaj nemáme už vyúranú myšku. Už nemáme. Dobre. Vyúranú myšku nemáme, ale nový prvok sa objavil v tvojom výraze. Vo chvíli, keď máš ťažkú dvíhačku, tak zrazu na ňu pozeráš, na tú partnerku, jak bager na tvrdú hlinu. Hej. Úplne, že čo teraz? Takže keď toto odstránime, tak budú aj vyššie známky. Ale nebolo to zlé. No, ďakujeme. A pán Bednárik? No ja som ju závidel, lebo my sme sa tu naučili taký iný jive, taký skrotený. Toto bol taký čo? Mohol si doliť rock'n'roll, mohol si doliť twist, dokonca balet, dokonca a tak ďalej. Závidel som, Tomáš, že to bolo naozaj, jak má byť jive. Hej, šťavnaté, také ako treba. Ja, ale musím povedať bat. Ale, áno, a tu ide o dolnú polovicu tela, od kravaty dole bolo od konca kravaty, hej? Horná polovica tela. Neviem prečo, všetko bolo v poriadku, veď si dobre preskočil a tak ďalej, všetko, ale ja neviem, mne sa zdalo, že si bol taký bezradný výraz, všetci už povedali o bágroch, ja poviem sirvotka, stratená sirvotka, hej, nie len bez deda. Modrá karkulka, hej. Nie len bez deda, ale aj bez mami, bez kamarátov, aj bez Adely. Bez jiveu. Ďakujem pekne, naozaj. Ale peknú kravatu máš. Tomáš Bezdena, Mirka Kosorínová.